Ahojte všetci, vítajte u ďalšieho nového videa z hry The Hunter Call of the Wild. Ja som na mape Nepal, Sundar Patan a momentálne sa budem venovať zvieraťu Nilgaj. Takže nejaké samice tu sú, nejaké stádo, je tu pekná trojka. U týchto Nilgajov sú vlastne maximálne hodnotenie, čo je 5 médium. A myslím si, že nejakých 94, aj nejaké drobné, je vlastne ten diamant. Takže uvidíme, čo dneska nastrieľam. Navštívim nejaké jazera, kde sa vyskytuje vlastne toto zviera. Hneď si to ukážeme. Rozostával som si tam vlastne všade stany. No tak títo dvaja ma ešte počkali, čo je dobré. A kde mi posúvate toho samca? OK, asi to dostal. 25.0 a je tam. Takže, tento mi spadol do vody, to nevadí. Trojka. 94 aj dačo. Je ten diamant teda. OK, tak ešte ten jeden, to bol asi dvojkový, alebo čo to bolo? Trojka. Dostal to celkom pekne. Takže, na tomto jazere začínam. A vlastne tuto v tejto oblasti sa nachádza všade toto zviera. Stany mám rozostavané viac menej takto postupne. Potom tu v tomto účku. Ako idú tieto jazera tuto tak do účka. A potom smerom sa ťahajú sem dole. A opäť sa vraciam úplne niekde na začiatok. Takže tu všade som stretol vlastne tieto zvieratá. Dobre, budem sa teda presúvať. Ináč je to zaujímavé, že sú vlastne tieto zvieratá tak rozdelené, že samice je jedna skupina a samce druhá skupina. Napríklad tu mám momentálne všade samé samice a tu mám samotárov, tu mám vlastne iba samcov. A zdá sa mi, že vlastne tu mám dve zóny. Keby to bola jedna zóna, tak by to bolo dobré, lebo by som postrieľal vlastne tých samcov, ale toto strieľať asi nebudem, lebo vravím, sú tu dve zóny. Takže to sú samice a tu sú tie samce. Takže z tohto asi nič nebudem strieľať. Keby tam bol samozrejme nejaký štvorkový, alebo by sa pošťastilo peťka, tak to by bolo inom. Samozrejme by som to strelil. Ale neviem, treba na ďalšom jazere by som to mohol vyskúšať, ak také ešte budem mať. Kde budem mať vlastne samých samcov. Takže uvidím. Mám tiež nejaké stádečko. Ale vidím tam zatiaľ len samé samice. Tam je nejaký samec, trojka, jasné. A ešte tam bol nejaké x-ko, čo to je. Jednička, samec, no tak jedničku určite nebudem strieľať. Musím ísť bližšie, lebo toho trojkového nemám v dosahu. Keďže mi zavadzajú tie kríky, rastlina, všetko rastliny, tráva, burina. Myslím si, že nejaké zviera je tiež na tom takto, ako tento Nilgaj, že sú vlastne rozdelené, že iba samice a samce. Takže toto je tá jednička, to nechám. Táto trojka si to odnesie teda. Dobre, a má to tam. Ale nie do vody. Výborne, takže do vody nepadol. Dostal to pekne na pľúca. Takže ide sa ďalej. Dobre, neviem, na čo natrafím tu. Keďže som si sem rozmiestnil stan. Ale zatiaľ tu vidím len samcov. No tak trebárs by som to mohol vyskúšať a niečo vystrieľať. Vlastne stadial to z tejto zóny. A buď mi vlastne zmizne zóna, alebo sa presunú niekam na iné miesto, neviem. Vyberiem si toho najväčšieho, čo je asi tento. A ešte jedného. Máš to tam.
dobre na parádu. Takže dvaja to dostali a to úplne stačí. Trojka, hej, OK. Tigre ma zvyknú napadnúť vždy, lebo toto je vlastne oblasť, kde vlastne žijú aj tie tigre. A mám taký pocit, že ide ďalší tiger na mňa. Počkaj, jasné, sedmička agresívny, no tak pod teda. Strelím ťa takto s arzinou. OK. Dúfam, že padneš. No, to bola tá druhá možnosť, že ujdeš. Čo je pre mňa lepšie. Tieto tigre sa im podarili, sú veľmi pekné. Sa teším, keď sa na nich vydám. Dúfam, že získam nejakú vzácnu farbu srsti, alebo nejakého diamantového tigra by som tiež bral. Čo máme tu? Jednička. Štvorka, ale aké hodnotenie. 92-99, tak máš to tam. Tak toto vyzerá, že by to mohol byť teoreticky aj diamond. Ak sa mi pošťastí, to by bolo veľmi dobre. Takže ešte túto trojku. No, ešte si sa tam aj zasekol, takže super. OK, ešte jedna. No a neklesá mu to vôbec. Tak hádam celý zásobník, miniem na neho. Stále nič, 75, ty kokos, však to už koľko rán si dostal. Toto není možné. Tak ešte jeden pokus, ale už mu to klesá, už má 50. Dobre, tak teraz to tiež dostal, 25, OK. Takže konečne padnúť, padol. Už si ich len popotvrdzovať. Dúfať v to, aby ma... tak toto... Ty krása! Pár jednotiek mu chýbalo na to, aby to bol diamant. Kúsok od šťastia. No nevadí, nič sa nedá robiť, takže budem pokračovať ďalej v love. A dúfam, že ma nenapadne ďalší tiger. No tak tento to dostal len 4 krát. Čo som si myslel, že to bude mať... bude mať viac tých guliek v tele, ale nič sa nedá robiť. Takže ešte pozriem toto dole. Jazero, lebo tu mám dve jazerá vlastne, ktoré strieľam. Tieto ma nepočujú, lebo sú dosť ďaleko. Kde je tá trojnožka? Ani trafiť sa poriadne neviem na ňu. No aspoň nejakých dvoch by som mohol streliť. Minimálne jedného tohto. Tam si za stromom akurát. Dobre, tak poďte teda. Ja si vás dostrieľam takto. No, vyzerá to tak, že to dostal. OK, takže tento jeden padol do vody. To je trojka a to jedného si ešte vystopujem. Tak tento to nedostal úplne najlepšie. A už mám taký pocit, že ide na mňa ďalší tiger. Človeče. Tak tu je tiger na tigrovi. To je na tom blbé, že vlastne neviem, skadiaľ ide. Počuť ho, počuť. Stella kňučí, ale neviem, kde je. Kde si? Idem semka na túto čistinku. By som ho videl, keď sa bude približovať ku mne. No, ukáž sa. Stále nič, ale počujem ho. To není možné. Či z kopca mi skočí rovno na chrbát. To by nebolo najlepšie. Toto je na tom najhoršie. Že vlastne neviete, odkiaľ zaútočí. Už ho mám. Ďalší sedmičkový. Agresívny. Ako striehne. Pocica. Máš to tam. To bolo rovno na hlavu. Čiže toto nemohol rozdýchať. A dostal to pekne tento tigrík. Výborne. Ešte aj krk som mu trafil. Orange. Klasická farba. A tu mám Nilgaja. To je on, OK. Trojka.
Super, na parádu, takže môžem ísť ďalej, na ďalšie jazero. OK, presunul som sa ďalej. Už mi dávajú mating call. Teda nie mne, ale tamtým slečnám. No, keby som tu našiel niečo veľké, by bolo dobre. Akože samcov tu mám akože hodne. Štvorka, no tak táto štvorka by mohla ísť. Táto štvorka je dosť zaujímavá. Ale ja si to tu ešte preklikám, pretože tu mám fakt veľa samcov. A dobre by bolo, kebyže po prvom výstrele vlastne neujdu všetci, ale nejakí, že by tam ešte ostali. Keďže som aj tak dosť ďaleko, ale myslím si, že tam, keď strelím tohto, tak okolo neho, čo sú, tak tí ujdu na 100%. Takto ti to našijem. Dobre, myslím si, že dvoch som dal. Ešte no, už aj tieto utekajú. Ale ešte jedného by som mohol. Trebár z tohto. Poď. Poď, nabehni si. No, neviem, či to dostal. Ale klesá mu to, mal 50, takže super. Takže ide sa potvrdzovať. Toto by mal byť ten štvorkový. Tak tomuto. No, tak tomuto ešte chýbali nejaké body. Ale aj tak som ho strelil so špatnou zbraňou. Dobre, ešte jedného by som tu mal mať teda. Na parádu. Takže traja padli, čo je super. A toto čo je? Viete čo, máte šťastie, nechám vás. A ešte sa môžem presunúť niekde sem dole. Na parádu, ani neviem, kde som. V nejakom veľkom jazere, štvorka, ale to je nejaký samotár. Toho strieľať nebudem. Tam na druhej strane mám ďalšieho samotára. Tých samotárov tu akože mám. Konečne vidím poriadne stádo pred sebou. A ten štvorkový je celkom slušný. Tak ale táto štvorka, fú, má hodnotenie cesto. Tak toto už akože ľudia vyzerá, že by to mohol byť ten diamant. Takže už ak sa mi toto nepodarí, tak ja už neviem. Peťka neviem, kedy sa mi objaví, ale táto štvorka, nie táto, kde si, tam si na kopci, len ťa neviem zameriať. Tuto je nižšie, len to neviem zameriať. Ďalšie sa mi objavujú tam. Nič, budem musieť asi zliezť z trojnožky. A vlastne neviem, či mám arzinu. Zarzu teda. Arzinu mám. Takže si budem musieť presunúť. Nemám. Takže si presuniem ešte zarzu. Na parádu. A. Môžem sa teda na neho vydať. Ale z trojnožky asi strieľať nebudem, keďže je face to face, takže idem asi, troška ho obídem. A teraz som ho stratil úplne z dohľadu. Myslím si, že toto je pod tou samicou. Toto je on. Cez to hodnotenie. Dobre, tak poďme na to. Sice mi tam samica zavadzia, ale má to tam. Dúfam, že mu to klesá. 50. 25. A dostal to dobre. Super. Takže som rád. A ešte skúsim nejakého s arzinou. Alebo nič. Tak, nič teda. Takže je to. Dámy a páni, takže a je to sakriš 94, dačo. Toto není možné.
Tak tomuto chýbalo fakt málo, aby to bol ten diamant. Ja som sa už tešil, že to môže byť ten diamantový Nilgaj, ale nič sa nedá robiť teda. Lov pokračuje ďalej. Mám ešte pred sebou nejaké 2-3 jazerá, takže uvidíme, čo tam budem mať teda. No, minútka pravdy. Nejaké stádo tam je, ale... Samca tu nevidím nikde. Čo je prúser? Takže tento stán by som si teoreticky aj mohol zobrať. Lebo to tu nevidím vôbec ružovo. Samice nebudem strieľať určite. Tu by som mal mať tiež nejaké stádo. Tu mávam tak jedného. Max 2 samcov. Teraz tu mám vlastne, čo tu mám? Tam je samec, 2. Jedna jediná 2. Nevadí. Strelím aj tú 2, pretože tu mávam, vravím, len jedného alebo max 2 samcov. Takže miesto tohto 2-kového sa mi Boh vie čo objaví nové. Tak sa mi ukáž, 2. Troška dohora som mu mieril, takže idem asi na posledné jazero, ktoré je vlastne vedľa. A čo tu máme? Nejaké stádo tu je. Niečo sa mi tu ozýva. Čo sú to? Husy nejaké. Tu majú asi zónu. Nejaká 5-ková hus by tiež bodla. Dobre, čo to je teda? 2, 3, toto je 5, no konečne. Tak som sa dočkal, akože poviem vám, to bol dosť náročný lov, pretože vravím, toto video je zostriané a akože náročný bol dosť tento lov, pretože som ich postrieľal dosť veľa. Takže tohto dúfam, že nedokašlem. Nepokašlem teda a asi aj zleziem dole, aby som nepremárnil šancu. Takže poď ešte raz, teda 5. Ale akože pravdu povedať, to hodnotenie nič moc. Tam ten mal oveľa väčšie, stočí cesto mal. A bol to vlastne len goldík. No ešte mi padol do vody, no nevadí, počkám si ho. A treba zatiaľ, kým budem na neho čakať, tak by som mohol streliť ešte jedného tam s arzinou. No, tak tento, kým dopláva, stihnem ešte streliť jedného. Tak aspoň tohto 2-kového. Nástrel 300. Aspoň takto do zadku. No, dostal to. Dostal to zle, ale padnúť padne určite. Dobre, takže potom si ho ja pôjdem dostopovať teda. No tak sa mi ukáž. Čo si zač? Je to tam, ľudia. 95-99, krása. Pekný diamond. Dostal to rovno na srdce. Na pľúca. Takže konečne úspešný lov. A ďalší diamant do zbierky. Také zaujímavé. Vyzerá to ako nejaká ďalšia koza. Pre mňa sú všetky tieto zvieratá ako koza. Koza, ovca, jedno kopito. Ale OK, je to pekné zviera. Tieto zvieratá na inej mape vlastne nezoženiete, takže super. Ešte si potvrdím toho jedného. A myslím si, že pre dnes je to všetko, takže vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne. Čaute!